Ďakujem všetkým, že sa vám podarilo takto ráno skoro prísť na mimoriadne zasadnutie. Konštatujem, že je prítomných všetkých 9 poslancov. Obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. Body sú predrokované, takže poďme rovno na to. Dovolujem si navrhnúť uznesenie číslo 86, teda, že obecné zastupiteľstvo obce Hviezdoslav schvaľuje za návrhu komisiu Martinu Špaček-Vajsovú, za overovateľov zápisnice Mateja Lehutu a Vladimíra Kíšneja a za zapisovateľku Anetu Tenášijovú. Kto je prosím za? 9. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Nie. Zdržal sa niekto? Nie. Ďalším bodom je návrh všeobecne, schválenie programu. Poprosím. Uznesenie číslo 87 o 24. Obecné zastupiteľstvo obce Hviezdoslavov schvaľuje podľa paragrafu 12 odsek 5 zákona o obecnom zriadení predložený návrh programu. Kto je prosím za? 9. Je niekto proti? Nie. Zdržal sa niekto? Nie. Ďakujem, uznesenie bolo prijaté. Takže bod číslo 2, všeobecne záväzné nariadenie číslo 11 z roku 24 o určení výšky mesačného príspevku pre školy a školské zariadenia v zriaďovateľskej pôsobnosti obce Hviezdoslavov. Všetci vieme, že sa menia podmienky financovania hlavne materských škôl od roku 25, preto tento poplatok reflektuje isté navýšenie, bolo prejdete komisiou, konzultované s radou škôl, s rodičmi a s radou škôlky, bolo zverejnené v predpísanú dobu. Konštatujem, že prišlo 0 pripomienok. Prežúvali sme to 3 mesiace, kým sme došli k nejakému. Má niekto ešte niečo k tomu? Tak ale ak by si to náhodou niekto vypočul, tak áno, je to navýšenie na 4 mesiace, ale treba aj teda z toho pohľadu rodiča hovoriť, že v podstate za ten školský rok v podstate rodič zaplatí menej, ako zaplatil tento školský rok. Tým, že od toho januára sa mení financovanie, nie je tam teraz ešte úplne jasné, či to bude zastropované tým percentom hrubej mzdy v kraji, výška toho poplatku, alebo bude nulový. Ale každopádne určite bude teda rádovo nižší, ako boli vlastne poplatky z posledného VZDK, čiže minulý školský rok. Takže keď je rodičom málo, môže sa to zdá, že teraz je to skokovo navýšené, ale naozaj to len na tie 4 mesiace a od januára prakticky sa tá platba zníži v podstate na minimum. Čiže za ten školský rok reálne rodič zaplatí menej, ako zaplatil posledný školský rok. Ďakujem veľmi pekne. Dôvodová správa, dvojstranová, toto všetko hmotňuje ešte aj v číslach, takže myslím si, že pokiaľ nepotrebujeme ďalšiu diskusiu. Ja mám len jednu technickú otázku, tým pádom v decembri budeme musieť upravovať znova VZDN na základe nových podmienok, alebo len v podstate, lebo tým pádom podľa mňa VZDN by muselo byť upravené. Písali sme to aj do materiálu, že sa bude dodatkovať. Dobre. Podľa zákona, hej. Už boli také reči, že možno to posunú, hej. To teraz naposledy dali, takže uvidíme, že jak to bude vlastne s platbami, s prebratím správy do štátu. To, že proste, že ak náhodou by to posunuli o rok, že či potom v decembri sa to bude upravovať zase, alebo ponechá sa, alebo to sa... Ono pôvodne tam malo byť vlastne navýšenie na tých 100 eur bez zastropovania dĺžky toho platenia. Teda tam aj naša komisia, teda aj ja konkrétne, ako aj predseda, som mal osobne problém, keď tak potom o tom robíme ďalej. Ale zastropujeme to zatiaľ do roka 24, ako bola reč a následne potom na diskusii znovu. Dobre. Podľa podmienok sa k tomu budeme ďalej permanentne venovať. Aj tie normatívy, ako sa budú dvíhať, zatiaľ to vyzerá podľa mojich informáciách, že reálne môžeme
tým zvýšením normatívu od 50 do 80 tisíc tá škôlka môže získať, čo je v podstate suma taká, Ktorá by to pokryla? Ktorá by pokryla prakticky väčšinu tej straty, ktorú teraz na tú škôlku máme. Ale hovorím, že tie čísla ešte nie sú úplne jasné a nevieme ich úplne dopodrobne vyčísliť, takže preto tak. Ďakujem, poprosím návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 88/2024. Obecné zastupiteľstvo obce Hviezdoslavov schvaľuje predložené všeobecné záväzné nariadenie obce Hviezdoslavov číslo 1/2024 o určení výšky mesačného príspevku zákonných zástupcov na čiastočnú úhradu výdavkov pre školy a školské zariadenia zriaďovateľskej pôsobnosti obce Hviezdoslavov. Ďakujem veľmi pekne. Kto je prosím za? 9. Je niekto proti? Nie. Zdržal sa niekto? Nie. Je splnená dvojtretinová väčšina poslancov, takže všeobecne záväzné nariadenie a uznesenie sú platné. Ďakujem veľmi pekne. Ďalší bod je zámer obstarania dodávateľa na zabezpečenie poskytnutia služby zberu, odvozu a zhodnocovania biologicky rozložiteľného odpadu. Dôvodová správa, ja ešte pána prednostu poprosím veľmi krátko, nech k tomu povie pár slov. Tam ide totiž to o to, že sme identifikovali súčasnú zmluvu, ktorá je podpísaná na dobu neurčitú s neobmedzeným finančným limitom a teda vzhľadom k zákonu verejného obstarávania je to asi celkom neštandardný postup. V tejto zmluve máme v súčasnosti k tomuto dátumu 15 dodatkov a každý jeden dodatok hovorí o navýšení ceny, takže sme sa teda rozhodli túto zmluvu vypovedať a dať to na poriadok vzhľadom k zákonu o verejnom obstarávaniu, takže preto teda v súčasnosti táto zmluva je vypovedaná a prebehne proces verejného obstarávania. Spravili sme teda nejaký ten náš interný prieskum vzhľadom k výsledkom, koľko sme už za túto službu zaplatili, tak tá suma nám vyšla vlastne 181 000 nejaké drobné za 24 mesiacov. S tým, že už v súčasnosti prebieha, nazvem to audit nášho stavu v rámci odpadového hospodárstva, kde vlastne všetky tieto sumy, ktoré nie sú malé, budú musieť byť v budúcnosti premietnuté, vyvezené, bude sa schváľovať navýšenie cen, čo určite predpokladám, že bude do konca roka ako komunálny odpad. Takže budeme mať nejaké výsledky k tomu, tak budeme to prerokovávať, ale určite sa sumy budú navýšovať poplatky. Takže toto k tomu rýchlosti teda robíme zákonné veci, aby sme mali zmluvu na obmedzený finančný limit alebo obdobie. Ďakujem pekne. Ešte niekto? Pokiaľ nie, poprosím návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 89/2024. Obecné zastupiteľstvo obce Hviezdoslavov schvaľuje zámer obstarania nového dodávateľa na zabezpečenie poskytovania služby zberu, odvozu a zhodnocovania biologicky rozložiteľného odpadu. Obecné zastupiteľstvo súčasne poveruje povereného zástupcu starostu obce, aby zabezpečil realizáciu predmetného verejného obstarávania na zabezpečenie poskytovania služby zberu, odvozu a zhodnocovania biologicky rozložiteľného odpadu do limitu max sume do 181 614 eur bez DPH na dobu 24 mesiacov. Ďakujem pekne. Kto je prosím za? 9. Je niekto proti? Nie. Zdržal sa niekto? Nie. Ďakujem. Uznesenie bolo prijaté. Ďalším bodom je schválenie založenie podniku verejnoprospešných služieb s názvom teda VEPOS Hviezdoslavov SRO. Je to jeden z tých krokov, je to medzikrok k založeniu toho registrovaného sociálneho podniku. Prináša nám to niektoré možnosti, ktoré pokiaľ sú služby údržby obce pod obcov, neumožňuje niektoré služby ponúkať a hľadať aj teda odplatné služby, poskytovať odplatné služby pre verejnosť. Táto zriadenie spoločnosti a následné delimitovanie niektorých služieb to umožní a je to medzikruh, ktorý by teda otvoril tú cestu k registrovanému sociálnemu podniku. Otázočky?
iba na toho pána Irova, že... Súčasný vedúci údržby je pripravený toto bremeto na seba zobrať. Tak. Potrebovali sme konateľa, ktorý nie je funkcionárom, takže zvolili sme to týmto spôsobom a navrhli. Okay. Takže môžeme. Uznesenie číslo 90/2024. Obecné zastupiteľstvo obce Hviezdoslavov schvaľuje poprvé vklad 5 000 eur ako vklad jediného spoločníka obce Hviezdoslavov do základného imania spoločnosti Vepos Hviezdoslavov s.r.o. Po druhé vymenovanie inžiniera Tibora Irova, narodeného 11.7.1966, trvalé bytok Ružový háj 1372/49 92901 Dunajská Streda, za prvého konateľa spoločnosti Vepos Hviezdoslavov s.r.o. Po tretie za sídlo spoločnosti Vepos Hviezdoslavov s.r.o. adresu sídla obecného úradu Hlavná ulica číslo 8/10 930 41 Hviezdoslavov. Ďakujem pekne. Kto je prosím za? 9. Je niekto proti? Nie. Zdržal sa niekto? Nie. Uznesenie bolo prijaté. Nasleduje bod rôzne, ako som už teda avizoval, je to zmluva s fakultou architektúry, ktorú som si dovolil, keďže prišla v piatok, zaradiť do bodu rôzne. Práve aj tým, ako sme sa ešte dohodli, že návrh uznesenia doplňujeme v znení cena diela je stanovená na 10 000 eur a bude vykrytá z účelových darov. No je to 10 000 eur plus DPH. Pozor. Ešte to poprosím. Plus DPH a bude vykrytá z účelových darov. Môže byť takto uznesenie doplnené? No, jasné. Máš to tam. Ďakujem. Diskusiu sme vlastne viedli. Máme ešte niekto k tomu niečo? Pokiaľ nie, poprosím návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 91/2024. Obecné zastupiteľstvo obce Hviezdoslavov schvaľuje zmluvu obcov Hviezdoslavov a fakultou architektúry a dizajnu STU v Bratislave, námestie Slobody 19, 812 45 Bratislava, zastúpenou docentom inžinierom architektom Branislavom Puškárom PhD, dekanom fakulty IČO 00397687, ktorej predmetom je aplikovaný výskum s problematikou riešenia transformácie satelitu na plnohodnotné sídlo. Cieľom je preveriť viacero scenárov budúceho rozvoja obce Hviezdoslavov s dôrazom na časovú dynamiku budúceho rozvoja. Výskum bude vychádzať z identifikácie akvizičných bodov v prostredí, komunikácie s miestnymi obyvateľmi, analýz a fotodokumentácie prostredia. Cena diela je stanovená na 10 000 eur z DPH plus DPH a bude vykrytá z účelových darov. Obecné zastupiteľstvo súčasne žiada povereného zástupcu starostu obce, aby uzatvoril uvedenú zmluvu, a to za podmienok splnenia všetkých technických a právnych predpokladov súvisiacich s vecou. Ďakujem veľmi pekne. Kto je prosím za? 9. Zdržal sa niekto? Nie. Je niekto proti? Nie. Zdržal sa niekto? Tiež nie. Uznesenie bolo prijaté. Ďakujem veľmi pekne. Otázku po hlasovaní, kedy je predpokladaný záver toho celého projektu? Február 25. Uzavretie celého s tými podľa zmluvy minimálne 4 návrhmi riešenia a usporiadania. Bod 6. Diskusia a záver. Keďže poslanci majú niečo do diskusie, verejnosť nie je prítomná. Áno, a máme mládež, ale pokiaľ nie, dovolím si poďakovať všetkým za účasť v tomto letnom období v plnom počte a uzatváram obecné zastupiteľstvo.